Jednou z vecí, ktoré obyvateľ vyžaduje od svojej mestskej časti, je funkčné verejné osvetlenie. Zvlášť v jesenných a zimných mesiacoch, keď si veľa slnka neužijeme. Ak vo vašej blízkosti nefunguje, pozrite si nasledujúcu reportáž a dozviete sa, čo máte robiť. Neklamným znakom toho, že je tu jeseň, je fakt, že slnko vychádza neskôr a naopak, že oveľa skôr zapadá. A vtedy prichádza k slovu verejné osvetlenie. Nikto z nás nemá rád prechádzky tmavými ulicami. Vtedy podvedome zrýchľujeme krok, aby sme boli v cieli našej cesty čo najskôr. Všetko je iné, keď lampy verejného osvetlenia fungujú a svietia. V Rači a vlastne v celej Bratislave sa o ich funkčnosť stará firma Siemens. Siemens sa stará na Slovensku o verejné osvetlenie v Bratislave od roku 1997, keď tomu predchádzal medzinárodný tender v roku 1996, ktorého bola naša spoločnosť víťazom. V Bratislave máme na starosti v rámci verejného osvetlenia približne 46 000 lámp verejného osvetlenia, k tomu prislúchajúci počet stĺpov, káblových rozvodov a rozvádzačov verejného osvetlenia, kde zabezpečujeme ich každodennú údržbu a prevádzku. Máte vo svojom okolí nefunkčný stĺp verejného osvetlenia a neviete, čo máte robiť? Rada je veľmi jednoduchá. Siemens, Martin Kočuva, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Koľko tam vypadlo? Pri akom čísle? Pri 16. Ďakujem veľmi pekne za oznámenie. Do počutia. Najlepšie je zavolať na 24-hodinový dispečing, kde naše kolegyne príjmu ich hovor, určia jeho prioritu a postupia ju na príslušnú servisnú skupinu. To servisné číslo telefónne je 63 81 01 51 a tam sa dovolajú pomoci. V prípade, že by chceli hovoriť bližšie o danom probléme alebo hovoriť o problému verejného osvetlenia, pre každú mestskú časť máme určeného hlavného servisného technika, ktorého je možné kontaktovať v našej spoločnosti počas pracovnej doby. Takisto je možné využiť aj náš portál www.siemens.sk, kde existuje jednoduchá tabuľka a aplikácia pod záložkou verejné osvetlenie, kde môžu vyplniť svoj problém, nahlásiť počet nesvietiacich lámp, ulicu, lokalitu a môžu aj požiadať o spätnú informáciu. To znamená, že v prípade, že daný problém odstránime alebo jeho odstránenie by mohlo trvať dlhšiu dobu, budeme daného občana kontaktovať. Občania žiadajú takmer vždy okamžité odstránenie poruchy, no nie vo všetkých prípadoch to je možné. My máme ľudí v teréne 24 hodín denne, to znamená, že na všetky veľké urgentné opravy alebo zásahy vyráža poruchová služba v princípe okamžite. Samozrejme, nedá sa zaručiť, že každý problém bude odstránený hneď na mieste, alebo napríklad, keď ide o poruchu káblových rozvodov, nedá sa to ináč riešiť ako rozkopávkou ulice, keď treba čakať na úradné povolenia a vtedy tá oprava môže trvať dlhšie. Ale v princípe na každý veľký zásah by mala byť reakcia do 24 hodín a na nejaké jedno nesvietiace miesto by malo byť odstránené v priebehu týždňa. Čo sa týka verejného osvetlenia, nie je Rača v porovnaní s ostatnými mestskými časťami ničím špecifická. Celá Bratislava je spínaná centrálne, je to v závislosti od ročného obdobia. Bratislava svieti približne 4200 hodín ročne. To je v závislosti od toho, či sme v letnom alebo v zimnom období. Samozrejme, existuje aj snímanie intenzity osvetlenia v meste a to môže zabezpečiť, aby dajme tomu pri zhoršených poveternostných podmienkach to osvetlenie zaplo trochu skôr alebo trochu neskôr. Verejné osvetlenie v Bratislave vraj po energetickej a funkčnej stránke nijak nezaostáva za väčšími mestami ako Praha, Viedeň či Budapešť. Myslím si, že kvalita verejného osvetlenia v Bratislave, čo sa týka z energetického pohľadu, je na vysokej úrovni. Energetická náročnosť je naozaj nízka a je plne porovnateľná s verejným osvetlením Prahy alebo Viedne. Dôkazom toho môže byť aj to, že naša spoločnosť Siemens vybudovala na Slovensku priamo v Bratislave kompetenčné centrum pre strednú a východnú Európu a naši odborníci alebo moji kolegovia riešia verejné osvetlenia aj v takých krajinách ako je Bosna, Hercegovina, Rakúsko, Čechy alebo Bulharsko.